Zdravia vás podľa Šimečku svine v ľudských bytostiach. Aktuálne sa nachádzame vo veľkých revišťach, kde nás stiahol náš kolega Richard Gluck. Aby sme nielen symbolicky pomohli, ale hlavne upozornili členov vlády, pána Odora, pani Čaputovú, že ľudia na Slovensku a tentoraz na východe Slovenska potrebujú skutočne pomôcť. Pretože je už týždeň od nešťastia, krupobytia a následnej povodne a jednoducho štát absolútne nereaguje. Takže zobuďte sa v tej Bratislave a všímajte si, čo sa deje na Slovensku, pretože na to tu ste a to je vaša robota, starať sa o Slovákov. Je zarážajúce, že miestni starostovia postihnutých obcí dostali negatívne stanovisko od premiéra s vysvetlením, že rezerva predsedu vlády je vraj zablokovaná, lebo treba šetriť. No, vidíme to šetrenie, samozrejme v úvodzovkách, pri nákupe nezmyselných vrtuľníkov Viper od Spojených štátov, ktoré navyše slúžia pre námornú pechotu, ktorú zhodou okolností nemáme. A rovnako tak je tu aj veľká ambícia nakúpiť štvorkolky, ktoré tiež vieme vyrobiť aj na Slovensku a vieme tým spôsobom aj podporiť slovenských výrobcov. Ale my to ideme kupovať zo Spojených štátov a týmto spôsobom údajne šetriť. Veľké revištia sú jednou z 10 obcí tu v regióne, ktoré boli postihnuté krupobytím, silným vetrom a prívalovými dažďami. Ľudia tu majú zatopené pivnice, rozbité strechy, rozbité auta. Potrebujú tu základné veci, ako sú celty na strechy, ako sú vrecia na odpad, základné hygienické potreby. Vláda by na toto mala okamžite reagovať. Okamžite by sa mal prísť predseda vlády, predseda Národnej rady, príslušní ministri, aby túto situáciu začali riešiť, ale to bohužiaľ nevidíme. Potom, ako vláda nedokázala kompenzovať zvýšené ceny energií obciam, ako im odmieta vyplatiť 108 miliónov, na ktoré majú samosprávy nárok, je toto ďalšia rana pre bežných ľudí, ktorí žijú v regiónoch Slovenska. Viete, keď už sme teda tie svine v ľudských bytostiach, tak ja som to tu aj povedal, že tieto obce majú jedno obrovské nešťastie, okrem tohto krupobytia, ktoré ich zasiahlo, a to, že tu asi nežije žiaden gej, pretože inak by tu už bola určite nastúpená pani Čaputová. Už by tu boli nastúpené ministerky spravodlivosti a kultúry, ktoré nemajú problém dať tisíce na gay pridy. No a samozrejme, nevidíme tu ani žiadne mimovládky, ktoré na Ukrajincov vedia okamžite zobrať desiatky miliónov aj spätne. No keď treba naozaj pomôcť obyčajným Slovakom, tak ich niet. Viete, toto je ten skutočný problém Slovenska, že tu nie je postarané úplne o tých najobyčajnejších, najzákladnejších Slovákov, ale vždy sa predháňame v tom, komu, akej minorite, akej menšine pomôžeme viac a viac, než tým, ktorí to naozaj skutočne potrebujú, tým, ktorí tu prišli o strechy nad hlavami. Prosím, príďte sem už pomôcť aj vy.